Přestože se v Olomouci konají letos již druhé skokové závody, tak domácí jezdec Radovan Cibere je zde poprvé. Tak jaká byla úvodní část sezony 2015? Dobrý deň, takisto. Ako na začiatok sezóny sme si vybrali troška ťažší oriešok, boli sme v Taliansku 2 týždne, viac menej sa tam tie kone zahrievali a brali sme to ako tréningové závody alebo preteky. Boli celkom úspešné, si myslím, až na nejaké výnimky, ale hlavne prekvapili mladé kone. Po návrate sme mali týždeň pauzu, hneď na to sme šli znova na jeden týždeň do Rakúska, do Ebreisdorfu. Tam takisto mladé kone veľmi dobre skákali, staršie sme ešte nechali na tých nižších súťažiach, tak teraz sa mi troška uvoľnilo a ostali sme doma. Jak ste sa teda tešil na domácí závody? No, ako... Tešil som sa s tým, že to beriem ako tréning pre tie kone. Ideme znova o 2 týždne do Šamorína, takisto na dvojtýždňovú tú túru, tak tie kone potrebujem niekde trošička rozbehať a beriem to jak tréning teraz. Jak máte tedy rozplánovanú sezónu 2015? Co by mali byť tie najdôležitejšie akce? Tak naplánované máme s mladými koňmi absolvovať čo najviac tých súťaží pre tie mladé kone, to znamená jak národné, tak aj tie medzinárodné. Chceli by sme sa dostať znova do toho Lanakenu koncom sezóny a s tými staršími dúfam, že sa mi podarí s jedným ešte urobiť kvalifikačku, trebárs na tú Európu. A uvidíme, takisto ako hovoril Igor, skočiť niekde nejaký ten svetový pohár a nejaké lepšie tie závody. Svetový pohár jeden budete mít hned tady doma, tak jaká je to práve veľká výhoda to, že budete si moc takto dôležité závody odjet na domácím kolbišti? Tak už to bude druhýkrát. Sme hlavne na domácom, tak tie kone to poznajú troška viac ako v cudzom priestore alebo na cudzom kolbisku, tak myslím, že by to mohlo výjsť. Každopádne budem držať palce, ať sa sezóna 2015 vydaří. Ďakujem pekne.